Ideme na island tour, čiže si pozrieť ostrov a všetky historické pamiatky, alebo čo, neviem, uvidíme, čo to bude, takže sa s vami uvidím. Good morning, ladies and gentlemen. Good morning. Good morning. Good morning, ladies and gentlemen. Good morning. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my fun land. I don't ever want to leave, I'm in a tropical.
Teraz sme zastali na francúzskej strane Saint-Martinu a sú tu také obchodíky a všetko možné. A toto je hlavné mesto vlastne tej francúzskej strany. A všetko to je strašne zdevastované z toho hurikánu Irma, takže to... Bonjour, les filles. Good morning. Bonjour. Bonjour. Comment allez-vous? How are you? Good. How are you? How do you say fish in French? Poisson. Poisson. Fish. Fish. How do you say German? Poisson. Poisson. C'est tout bel déjeuner. Any fish to tell madame boy. Poisson, c'est tout bel déjeuner. That's pretty. And folks, your driver Danny, he cannot see. No. Send out not a fire, no. Nebezpečné, to sú tie cesty také sú úzke, že len hikam a hikam v autobuse, že kedy do niekoho narazíme, skoro sme narazili do jedného motocyklistu aj s dieťačom vzadu, hej, lebo ako sa rozhodol preletieť rovno pred nami. A teraz sme zastavili na tých takých koníkoch, ktorých asi uvidíte buď pred alebo po tomto vstupe. A vlastne asi preto sme tu zastavili, lebo predávajú tu na predraženú zmrzlinu. A vlastne všetkých turistov tu nás donesú a všetci si nakúpia predraženú zmrzlinu, lebo však kto si dá zmrzlinu v takýto horúci deň? Okrem nás, lebo ja nepapám normálnu zmrzlinu a bore nejak nechcel, keď to tam videl všetko dnuka, smrdelo tam jak na autobusovej stanici v záchode. Asi si viete predstaviť, alebo si vlakovej stanici v záchode, tak si asi viete predstaviť, ako tam smrdelo. Takže... Tak. A za chvíľu pôjdeme do Philipsburgu. A mám asi sa vrátime do portu. Ide ešte trošku ponakupujeme, poďme na pláž. A tak.